Takže len taká rýchla prezentácia. Tu mám len čas, aby bolo ho vidno aj v časozbere. Tu mám bločky od klienta. Chcem prezentovať, že ako dlho bude trvať týchto pár bločkov, je ich 10 zhruba, dostať do aplikácie dokladov a potom zároveň aj naimportovať. Čiže pustím si časozber na tablete a poďme na to. Takže čas dokončený. Tu vidíme všetky zoskenované doklady. Klient nemusí vôbec nič robiť, teda nastavovať účtovné položky, ani nejak sa s tým hrať. A už potom tu vieme pekne nastaviť, čo kupoval. A hromadne, samozrejme. No, tu máme všetky teda zoskenované doklady, pokladňa, obchodník. Účtovnú položku, ako som hovoril, vieme pekne hromadne nastaviť. Účtovná položka PHM. A to je filter, dobre. Čiže ešte raz takto, hromadná akcia, účtovná položka PHM. Zase členenie DPH 40, všetky sú PHM-ky, teda až na túto vec. To nebola PHM-ka, ale to bol materiál. A ešte toto je materiál. A posledná, dobre, čiže keď mám PHM materiál, to je ešte PHM, tu je ešte materiál, dobre, čiže ponastavované, prehodím si MRPčko, funkcie, import dokladov, dátumy, OK. Počet naimportovaných 11 a tu sú dátumy, sumy, všetko správne. Dosť zobrazí detail dokladu vyťaženého a aj samotný doklad v dokladu. Tu je odfotený a tu sú vytiahnuté údaje, dokonca položky a aj interné číslo dokladu. Čiže viem si ho tu nájsť. A zaúčtovanie je už potom úplne pohodička.